patrí k najsledovanejším Slovenkám na Instagrame a ľudí rozdelila na dva tábory. Buď ju milujú, alebo neznášajú. Vo svojej vlastnej televíznej show chce Zuzana Strauss-Plačková ukázať, aká je naozaj. Reality show Hotel Paradise je jednou z ich prvých televíznych skúseností. 50 000 eur vtedy síce nevyhrala, no získala oveľa viac. Stala sa obdivovanou a sledovanou influencerkou. On když dělá to, co dělá, a ja mu na to ani nemôžem vidieť. Ja som už tým známa, že ja vždycky perlím, hej, vždycky zadrem nejakú hovadinu. Čo na srdci, to na jazyku. A to je zrejme aj hlavný dôvod, prečo ju na sociálnej sieti sleduje viac ako 500 000 followerov. Niekto mi poslal, že niekto hejtuje proste, že Insta Queen a neviem čo. Ja sa vás teraz chcem opýtať. A kto získa viac? Ten, čo hejtuje a úplne si urobí rapid deň tým, že hejtuje niečo, čo keď ho to nezaujíma, tak na čo to vôbec bere do huby? Alebo ja. Človek, ktorý má na základe toho mega veľkú reklamu, extrémne dobre zaplatené a ešte pocestuje svet. Myslím si, že asi mi nemusíte ani odpovedať, ani vám odpoveď nepoviem, lebo každý si uvie dovtipiť. Či? Jasne, stručne a polopate. Takto sa Zuzka postavila k nenávistným komentárom ľudí, ktorým prekáža, že sa vracia na televízne obrazovky v novej show. Už je pravidlom, že kdekoľvek sa objaví, tam púta pozornosť. Čokoľvek povie alebo urobí, o tom sa okamžite píše. Ale aká je Zuzana naozaj? To sa dozviete v novej show. Petra Poláčiková, televízia.